Zimný rally seriál BPM Motorsport Cup 2017 na Slovensku ukončilo podujatie R5 Plus Kasovia Rally. To sa konalo nedaleko Košíc, naviac v menej známych rally tratiach, ktoré máme možnosť sledovať aj na Rally Košice. Súťažiaci museli absolvovať celkovo 6 rýchlostných skúšok, ktoré sa konali na dvoch samostatných tratiach. O napínavý priebeh súťaže sa postaralo počasie, ktoré prinieslo z rána najskôr snehové a neskôr dažďové prehánky. Napriek týmto podmienkam sa však v okolí tratí zišla pomerne vysoká divácka účasť. Bodaj by aj nie, veď niektoré posádky využili práve túto súťaž na otestovanie novej techniky, pričom mohli v akcii sledovať aj dvojicu vozidiel špecifikácie R5. Pred posledným kolom seriálu BPM Motorsport Cup 2017 sa z vedenia v absolútnom poradí tešil Marek Špavelko. Prebežne vedieme tento cup. Budeme sa snažiť zabojovať, aby sme si toto miesto udržali. Sice v tejto konkurencii to vôbec nebude ľahké, lebo máme tu dve R5-ky, ale snáď voda trošku zmenší tie rozdiely a ideme do toho a vyskúšame zabojovať a udržať si svoje prebežné prvenstvo. Niektorí jazdci na R5 Plus Kasovia Rally prišli testovať autá, iní spolujazdcov. Ide vyskúšať, chce si skúsiť. On už nakedy skôr skúšal s dejákom jazdiť. No uvidíme, čo to bude. Zatiaľ napísaním dobre. Príprava na Rožňavu so staronovým kamarátom, s Jarom Friškom idem, s ktorým som jazdil pred 20 rokmi, čiže také deja vu opačne. Ja som mu diktoval, teraz to sa otočilo. Ale zaujímalo nás aj to, ako sa jazdcom pozdáva trať. Ja som prekvapený, pretože máme tu dneska veľmi náročné podmienky. My sme mali síce test včera a predvčerom, ale bolo pekne slnečko a sucho. A dneska nám zapršalo, hore dokonca sneží a je to veľmi náročné aj tým, že vlastne po zime je tam veľmi veľa posypu a blata a všetkého, takže určite myslím si, že dneska to bude náročné, ale verím tomu, že veľmi pekné. Herľany poznám do detailov z jednej strany, z druhej strany, proste akokoľvek. A čo sa týka tej druhej rýchlostnej skúšky, tak ten úvodný úsek je mi dobre známy, lebo sa opakuje na Rally Košice, ale musím povedať, že keďže už ten nejaký rôčik závodím, že aj v tomto smere, aj takto som to išiel. V jednom, aj v druhom smere, túto RZ-tu. Ale bolo to tak dávno, že de facto je to niečo pre mňa nové, ale je to úžasné, krásne, nový asfalt, pekný. Krásná trať. Tady vy tady máte prostě krásný závodění, krásný tratě, to říkám skoro po každý. Takže tu, co znám, ta by mohla být klidně i delší na tom hezčejším asfaltu. No a ta nová je hodně záludná, protože tam bude hodně vytaháno, tady v tom dešti zvlášť. A už teď vlastně po tréninku jsou tam vytahané zatáčky, takže je to jenom o to napsat a jet, jak to půjde. No. Už v úvodnom meranom úseku naznačili posádky dvojice vozidiel špecifikácie R5, že sem prišli bojovať o miesta na pódiu. Samozrejme, reč je o posádkach Kočí Kostka a Kukučka Vejačka. Zatiaľ, čo Kočí vyhral oba testy, Kukučka sa držal v tesnom závese za nimi, aj keď treba úprimne povedať, že na prvom teste sa medzi nich doslova vklínil Igor Drotár, navigovaný Vladom Bánocim. Aj v druhom kole sa poradie nemenilo a Kočí s Kostkom a Škodou Fabia R5 si pripísali dve ďalšie čiastkové víťazstvá. Máme nejaké prvé normálne kilometre na vode. V podstate máme za sebou tie 2 dni na testu na asfalte suchom, ale teraz je to novinka, skúšame nejaké nové nastavenia, postupne si zvykáme, ale táto už bola super, začíname z toho dobrý pocit. Kukučka s Vejačkom im pri svojom prvom teste Fordu Fiesta R5 statočne sekundovali, pričom im patrila druhá priečka priebežného poradia. Ja som si do toho prvýkrát sadol dneska o 11:00 bez akéhokoľvek testu, keďže toto má poňaté ako test. No začíname sa kamarátiť, musím povedať. Autíčko ako vždy sa mi zdá slabé, že není výkonu, ale pocitovo vynikajúce. Zatiaľ ma vôbec neprekvapilo, aj keď už začínajú trošička krízovky, ale je to krásne, čitateľné. A oproti Fabi, neuveriteľné brzdy. To je fakt veľký kus rozdielu. 70, prava 2, prespojkuj, tak. Prava 2, a za ňou 200, prava 2. V tomto kole s problémami bojovali Drotár s Bánocim. Auto je úplne neovládateľné, celý čas som pozeral do spätného zrkadla, kedy nás dobehne za nami štartujúci Semerad.
No ale nič sa nedá robiť, aj o tom je šport. Autíčko sa pokazilo, opraví sa a ďalší pretek to bude dobré. A rovnako s problémami zápasil už aj spomínaný Pepo Semerát. 4-3, 2, dlhá, cez horizont 3 a bacha 4 minus klouže. My jsme se jenom zatoulali do škarpičky, ale je to jako složitý, no. Člověk se snaží jakoby dohánět ten deficit toho restriktoru a z toho pak plynou bohužel chyby, no. A právě v stopke čtvrté rychlostné zkoušky jsme se už nedočkali ani Mareka Špavelka, kterého v tomto případě navigoval Emil Horniaček a společně bojovali o celkové prvenstvo v rámci BPM Motorsport Cupu. Šanca tu bola. V podstate bola to aj snaha, ale len materiálne vydržal. Odišiel nám zadný diferenciál a boli sme nutené odstúpiť. Tým pádom v podstate naše šance sa minimalizovali. Výťazom medzi dvojkolkami, čiže vozidlami s jednou poháňanou nápravou, sa stala staronová posádka Alexander Buffy Marek Klus, ktorí si spoločne do Peugeotu 206 XSI sadli po veľmi dlhom čase. Pričom štvrté miesto absolútneho poradia, ale aj víťazstvo medzi dvojkolkami azda ani neočakávali. Asi nie. Akože počasie nám dneska prialo, že bolo smyklavo. A mali sme dobré obutie, auto fungovalo. Starý spolujazdec dobre fungoval. Išli sme, čo sme vedeli. Bronz, čiže tretie miesto v rámci R5 plus kasovia rally patrilo ostrilanej dvojici Igor Drotár, Vladimír Bánoci, ktorí sa divákom predstavili v spolupráci s vozidlom Mitsubishi Lancer Evo 9. Som veľmi vďačný za to tretie miesto. V podstate tá nová technika, z ňou sa nedá rovnať a chlapci išli fakt veľmi rýchlo. Ja som sa snažil ako čo najlepšie. Držali sme sa zubami nechtami, trošku v druhom kole sme mali problém s poloosami, nám praskli poloosy, ale chlapci šikovní, mechanici to rýchlo opravili. A v tom treťom kole to bolo zase OK, akurát posledné vzete sme mali taký nejaký malý problém. Myslím, že to bolo predným pravým kolesom, ale to už je jedno. Sme tretí, sme v cieli, veľmi sa teším. Druhé miesto a samozrejme aj strieborné poháre patrili v cieli tejto nie veľmi dlhej, ale na druhej strane veľmi peknej súťaže posádke KL Racing Rally tímu Tomášovi Kukučkovi s Petrom Vejačkom, ktorí práve sem prišli prvýkrát otestovať vozidlo Ford Fiesta R5. Ten im bude robiť spoločnosť počas celej tohto ročnej rally sezóny. A300 horizon full. Vynikajúco, no začíname sa spolu kamarátiť už, tak dúfam, že budeme v tomto trende aj pokračovať. Fakt zvykáme si na seba, to vlastne bolo výhodou tohto, my sme to poňali hlavne ako test, lebo dneska v tom sedím prvýkrát. Išli sa 6 rýchlostiek spolu, to bolo dobré, že sme sa porovnávali a vlastne z kola na kolo sme zrýchlovali, troška sme špekulovali aj s nastavením, takže myslím si, že účel to splnilo, k tomuto umiestnenie ma naozaj prekvapilo. A takže sme maximálne spokojní. Víťazstvo nielen v rámci podujatia R5 Plus kasovia rally, ale aj v absolútnom poradí celého zimného seriálu BPM Motorsport Cup 2017 si odviezol Martin Kočí so spolujazdcom Lukášom Kostkom. Táto dvojica tu štartovala vo farbách L Racing tímu, čiže pod hlavičkou tímu, s ktorým sa v tomto roku zúčastnila aj slovenského šampionátu a rovnako testovala novú techniku, v tomto prípade Škodu Fabia R5. Som veľmi rád, že sa nám podarilo vyhrať tento cup. Tak prvý pretek sme išli ešte na inom aute a teraz sme mali možnosť už si vyskúšať techniku, s ktorou pojeme celú sezonu. Tento pretek bol veľmi pekný a som rád, že už bol asfalt a boli pekné podmienky, že už nebol sneh, aj keď je to zimný pohár. A naozaj som veľmi rád, išlo sa nám dobre, každopádne sme si skúšali novú techniku a išli sme na to postupne sme zrýchlovali, ešte stále si zvykám na auto, ale auto je to super a veľmi dobre sa mi s ním ide, takže si myslím, že rýchlo zvyknem. Zimný rally seriál je úspešne za nami. Fanúšikovia rally súťaží však na Slovensku vôbec nemusia smútiť, keďže už o 2 týždne po jeho skončení štartuje slovenský rally šampionát. V tomto prípade L Racing Rally v Rožňave. Thank you.